Ahoj, vitaj. Vítam ťa pri poslednej škandinávskej legende zo sérii 5 legend. Táto je podľa mňa najzaujímavejšia a myslím si, že niektorí z vás s ňou máte aj svoju skúsenosť. Tento príbeh, táto legenda bude o Mare, nočnej more, ktorú si už určite niekedy zažil, alebo aspoň trošku poznáš ten pocit. Ležíš v posteli, nemôže sa pohnúť, telo nereaguje, cítiš, že niečo sedí na tvojej hrudi. Tlačí, dusíš sa, ale nič tam nie je. To je Mare. Stará škandinávska legenda. Nie je to zviera, nie je to žena, je to tieň. Bytosť, ktorá ti sadne na hruď a vysáva ti dušu cez sny. Odtiaľ máme slovo nightmare, nočná mora. Niekedy sa Mare zjaví ako čierna mačka, inokedy ako tieň, ale vždy v noci a vždy, keď spíš. Ako sa jej zbaviť? Legenda vraví, že máš pod posteľ dať železný nôž alebo spať so svetlom. Miesto deja Hallingdal, Nórsko, rok 1857. Postava Ingrid, vdova a bylinárka. Keď Ingrid pochovala svojho muža, vrátila sa k starému domu pod horou. Osamelý zrub, ticho, ktoré kričalo. Zaspávala pri ohni. Okolo nej hrkotali sušené bylinky a vonku šepot lesa. Ale potom sa to začalo. Každú noc sa prebúdzala paralizovaná. Otvorené oči, no telo ako z olova. Na hrudi cítila váhu a niečo ju pozorovalo. Tvárou neviditeľné, ale v rohoch izby sa chveli tiene. Tie isté, ktoré sa neodvážovala pomenovať. Išla za starešinou, čo poznal runy a kúzla. Ten jej povedal len jedno slovo. Mara. A potom ticho dodal. Niekedy nie je duch, čo ťa navštívi. Niekedy je to vina, čo dostala tvár. Ingrid si začala značiť sny. Runy na drevo, písané do popola a v jednu noc, keď sa Mare zjavila znovu, Ingrid prehovorila. Poznám tvoje meno. Bytosť sa nehýbala, ale jej tvár sa rozplynul ako dym a Ingrid opäť mohla dýchať. Nikdy nezistila, či to bol duch alebo jej vlastná minulosť, čo ju prišlo dusiť. Ale odvtedy spala pri otvorenom okne a na prahu každý večer vysypala soľ v tvare kruhu. Mara je viac než príšera zo sna. Je to symbol nespokojnej duše, viny, strachu. Toho, čo sa nás tlačí, keď stíchne deň. A niekedy, keď spíš, nevidíš len sen, ale niečo, čo sa pozerá späť. Ďakujem za vypočutie tohto posledného príbehu. Ak na budúce budeš mať nejakú nočnú moru alebo spánkovú paralýzu, pripomeň si tento príbeh. Do budúcna určite ešte pripravím nejaké príbehy o lucidnom snívaní. Je to taký dosť veľký fenomén, ktorý celkom by som povedala, že napreduje aj vo vedeckých krúhoch a myslím si, že je veľmi dôležité venovať čas spánku a vedieť, o čom sú sny alebo ako v tých snoch, ako sa v tých snoch môže človek pohybovať, ako ich môže ovládať a v prípade si tam aj vyriešiť nejaké traumy. Takže toto video určite pre vás prichystám v blízkej budúcnosti. Zatiaľ vám ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa ti video páčilo, daj like, nezabudni dať odber a ja ti ešte pripomeniem, že tie najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.